Dobrý deň, vítam vás na tomto briefingu, kde by som sa stručne chcel vyjadriť k tomu, ako si pán minister vnútra bývalý Robert Kaliňák postupne zabezpečuje pre seba beztresnosť. Mnohí z nás, z opozičných poslancov, sme v posledných týždňoch prekvapení z aktivity pána ministra vnútra Kaliňáka bývalého, že aký je vysmiatý, ako vystupuje pomaly ku každému návrhu zákona, ako srší radosťou zo života a postupne na svetlo sveta vychádzajú informácie, že prečo je, prečo je taký rád a prečo si môže užívať dovolenky v hoteloch, kde jedna noc stojí od 2000 do 10 000 eur v Dubaji. Jednoducho pán minister vnútra nenechal všetko na náhodu, a vie, že ak chce zostať na slobode po tých podvodoch, čo na ministerstve vnútra napáchal, tak musí urobiť všetko preto, aby keď raz spravodlivosť na Slovensko príde, aby stopy zamietol. Na druhý deň potom, ako špeciálna prokuratúra, 11. augusta 2016 odobrala spisy Vasilovi Špírkovi, odvážnemu prokurátorovi, ktorý začal ísť po krku, práve ministrovi Kaliňákovi aj s jeho pobočníkom, Jánovi Počiatkovi, tak keď si vymysleli nejaké jeho obvinenie, obvinili ho, zobrali mu spisy, 11. augusta ich mala na stole špeciálna prokuratúra. Vzhľadom na to, že mafia na Slovensku siaha krížom krážom z ministerstva vnútra cez špeciálnu prokuratúru, generálnu prokuratúru, jednoducho ovládajú všetko tak nie je žiadnou pochybnosťou, že v ten deň sa Robert Kaliňák dozvedel, čo presne Vasil Špírko vyšetroval a čo sa v tých spisoch nachádzalo. Čuduj sa svete, hneď na druhý deň Robert Kaliňák spúšťa masívnu skartáciu dokumentov na ministerstve vnútra a dáva skartovať 276 verejných obstarávaní, ktoré prebehli od roku 2007 do roku 2010, čiže počas prvej Ficovej vlády. Čiže tie dokumenty tam v pohode ležali. Aj z roku 2007 nikomu nezavádzali, lebo ako pre vašu predstavu, napríklad kompletná dokumentácia k verejnému obstarávaniu občianske a vodické preukazy z roku 2007 vážila 1,4 kg, 294 listov A4. Čiže 1,4 kg. Malá kôpka dokladov. Kompletná dokumentácia k systému zabezpečenia štátnej hranice Slovenskej republiky s Ukrajinou, ktorá teda, o čom sa hovorí, že Kaliňák si urobil veľmi dobrý biznis a zákazka za niekoľko desiatok miliónov eur vážila 44 kg. Jednoducho od 2007. roku do 2009. nikomu to nevadilo, lebo na ministerstve vnútra si niež nájdete miesto pre 44 kg, alebo dokopy všetky tieto dokumenty vážili 484 kg, ale nájdete si pre miliónkrát väčšie množstvo dokumentov, lebo jednoducho to je zanedbateľné množstvo, to, čo tieto dokumenty vážili. Lenže zrazu, potom ako Kaliňák zistí, že čo Vasil Špírko vyšetruje, hneď na druhý deň si povie, že radšej rýchlo všetky dokumenty do skartačky, lebo ak by náhodou sa našli ďalší spravodliví prokurátori, a ak by náhodou raz prišla spravodlivosť na mňa, tak potrebujem, aby neboli stopy. Toto urobil minister Kaliňák. Bohužiaľ za asistencie aj súčasnej ministerky vnútra Sakovej, ktorá bola v tom čase, v čase skartácie, šéfkou služobného úradu. Čiže recept Roberta Kaliňáka na jeho bestresnosť je v podstate veľmi jednoduchý. Dokumenty skartovať to už vykonal a pravdepodobne medzi časom od roku 2016 ďalšie dokumenty boli poctivo skartované, keď chodí taký vysmiaty v parlamente a už sa tvári, že nemá žiadny problém. A teraz minister vnútra už plní svoju druhú úlohu, prešiel do parlamentu a tu už musí zabezpečiť, aby sa prijal nový zákon o voľbe policajného prezidenta, a to taký, aby sa volil na 7 rokov, niekedy začiatkom budúceho roka. Čiže aby si zabezpečil svojho policajného prezidenta do roku 2026 a následne opäť, aby sa v parlamente navolili ústavní sudcovia na ústavný súd, najneskorej do februára budúceho roku. A tí tam budú na 12-ročné volebné obdobie, čiže do roku 2031. Preto to je Kaliňák taký vysmiatý. Dokumenty skartované, policajného prezidenta si zvolia do roku 2026, ústavných sudcov do roku 2031 a vtedy už dávno bude všetko premlčané, všetky zločiny a rozkradačky, ktoré pán minister Kaliňák aj so svojimi pobočníkmi na ministerstve vnútra páchal. To je všetko. Keď máte nejaké otázky, nech sa páči. Martin Radiožurnál. A dnes pán Kaliňák pred pohľadným povedal, že... že v podstate všetko je v poriadku a, a že všetko sa dialo podľa zákona a aj ohľadom teda skartovania. Čo hovoríte na tento argument? To je typický argument, tých ľudí, ktorí si povedia, že štát patrí im, lebo povedia, však vlastne je to súľať so zákonom, ale kto tie zákony píše, oni tie zákony píšu. Ale tu je logický nezmysel. Prečo, keď z roku 2007 tam ležia dokumenty spolu aj s dokumentmi z roku 2008, 2009, 2010, prečo zrazu akurát v jeden deň sa musia všetky tie dokumenty skartovať? Jednoducho každý si povie, že aha, niekto sa asi bál. Ak by to bolo o tom, že do 5 rokov mali pravidlo, že musí sa to skartovať, lebo niekomu to ubližuje, nikomu to nemá čo ubližiť, kopa papierov, ktoré hovoria o tom, či sa čestne obstarávala, alebo nie, tak by to skartovali, povedzme si, že vždy po 5 rokoch, v roku 2012, roku 2007, v roku 2013, roku 2008 a tak ďalej. Ale túto tam všetko ležalo, že raz hovorím, to nemalo dokopy ani 500 kg, tie dokumenty. 276 obstarávaní v hodnote niekoľko stoviek miliónov eur. Koľko desiatok a stoviek miliónov eur z toho skončil na správnych účtoch? Koľko je z toho na Belize? Koľko je na iných účtoch? Koľko z toho zarobil Kaliňák, Počiatek a podobný? Dnes sa to nedozvieme, lebo jednoducho všetko je upratané. Oni povedia jasné, v súľadu so zákonom. Kto píše pravidlá toho, že ako sa majú skartovať dokumenty na ministerstve vnútra? Sami sebe si ich napíšu a potom podľa toho, akože skartujú. Ale ešte raz, ak by mali nejaké pravidlo, že ak má ten dokument 5 rokov, rýchlo musí ísť do skartovačky, tak by to skartovali priebežne. Tuto nikomu to nevadilo, lebo Kaliňák mal pocit absolútnej bestresnosti. Lebo bol ministrom vnútra predsa. Vieme, ako sa usmiel ešte pred dvomi rokmi, bol frajer. Ale potom prišla kauza Baštrnák, potom prišiel podvodník Varga, ktorý pritlačený vyšetrovateľom a prokurátorom Špirkom začal vypovedať o zločinoch. Začal hovoriť o tom, že Kaliňák s počiatkom brali provízie s tendrou na ministerstve vnútra. Kaliňák dostal strach, poslal si na kus, ktorej vlastne je nadriadený, aby tam zobrali spisy, aby šikanovali prokurátora Špirka. Zobrali mu spisy, pozreli do spisov, zistili, čo sa to jedná a povedali si hops, radšej to všetko utopme, radšej všetko skartujme. Áno, v súľade s zákonom ale je to morálne? Ak by, sa niečoho, ak by, ak, by, bolo všetko čisté, ak by mal čisté svedomie, skartoval by tie dokumenty? Určite by ich neskartoval. Povedal by novinárik, kdokoľvek, nech sa páči, príďte sa hrabať, pozerajte, dokážte mi, že som niečo ukradol. On nie, on rád všetky stopy zmaže. A dosadil sa tam teraz pravú ruku, ktorá podľa nášho názoru skartuje ďalšie dokumenty. A keď príde raz spravodlivosť, nebude sa o čo oprieť. Lebo bohužiaľ, pri súdnom procese, keď nakoniec by ste chceli dosiahnuť spravodlivosť, žiaden súd sa vám nezoberie nejaké potom vyjadrenia, možno aj ľudí, ktorí boli v tom zainteresovaní. Budú chcieť vidieť doklady, dokumenty, originály. Keď nebudú, nič sa nedie. To isté ako včera s Kočnerom. Že súd sa vydá originály tých zmeniek, keď predtým, alebo keď predtým vlastne právny zástupca Markízy povie, že, že to napadnú, lebo mohli byť falšované? Čiže čo teraz? Akože, to je to isté, akéby akože príde zlodej do banky, dá tam sfalšované peniaze, pani pri prekážke to pošle cez kontrolu a povie, pardon, to sú skartované, zavoláme na vás políciu. On povie, o, dajte mi tie bankovky, ja skúsim niekde inde. Ja si to preverím, či sú, či sú sfalšované. Toto urobili včera s Kočnerom na súde. A toto isté teraz bude problém aj pri týchto 276 verejných obstarávaniach. A to neboli fazúky, to sú naozaj to sú stovky miliónov eur. Preto je Kaliňák taký vysmiatý. Preto má pocit, že sa mu už nič nestane. Ale chcel by som mu z tohto miesta odkázať, že aj Al Capone, keď ho aj nepristihli pri tých vraždách, tak na prostej base alkoholu ho klopli. Takže aj jeho rastá spravodlivosť doláhne a môže sa snažiť skartovať, koľko chce. Dobrý deň, Majerová RTVS. Môžete vy v tejto veci spraviť ešte niečo viac? Mm, zrejme tie papieriky, jak v tej skartovačke a v zbere papiera asi už nedokážeme zlepiť, ani nevieme, kam, kam tie papiere dali. Uh, Nevieme s tým spraviť nič. Bohužiaľ, toto je diera, ktorú si zrejme oni nachystali a povedali si, že však keď už bude hroziť pád, tak potom budeme zametať stopy. A takýmto spôsobom zametajú stopy a myslia si, že ujdu spravodlivosti. Ale pevne verím, že budú svetkovi a budú ľudia, ktorí budú mať kópie týchto dokladov, ktorí budú mať overené kópie týchto dokladov a že raz svedčiť budú. Môžem ešte jednu otázku aj k aktuálnej politickej situácii. Uh -huh. V parlamente je návrh Kotlebovcov ohľadom interrupcií. Údajne SNS dáva voľnú kartu svojim poslancom, teda aby mohli prípadne hlasovať za tento návrh. Aký bude váš postoj? náš klub vždy hlasoval slobodne a duplom v takých by som povedal, že kultúrno-etických otázkach sa patrí byť slobodný a nemali by sme nikoho znásilňovať, tak možno budú ľudia, ktorí budú hlasovať za, možno niektorí, ktorí budú hlasovať proti. Pre mňa osobne na prvý pohľad ten zákon je takým iba dôkazom toho, že ho predkladajú fašisti. Lebo pred 80. rokmi aj Hitler hovoril o tom, že postihnutí ľudia sú menej cenní voči tým, tým ostatným. A Kotleba v tomto návrhu zákona hovorí, že postihnuté dieťa je menej cenné voči zdravému dieťaťu v tele matky. Podľa mňa krásny dôkaz toho, že to predkladajú fašisti. Ja mám tiež ešte jednu otázku, teda k inej veci. Robert Fico bude popoludní mať tlačovku k návrhu ústavného zákona o zastropovaní veku odchodu do dôchodku potrebuje na to ústavnú väčšinu. Chcem sa teda opýtať, čo si vymyslíte o tom, že treba určiť vek odchodu do dôchodku a prípadne, či sa to budete, nebudete hlasovať. Tak Robert Fico od roku 2006, keď prebral moc a slúboval, že nedovolí zvyšovanie odchodu veku do dôchodku, tak v tom čase matky s tromi deťmi a viac odchádzali v 56. do dôchodku. Robert Fico im týmto návrhom zákona slúbuje, že budú odchádzať v 65. -ke. Čiže vymenil si dve číslice odchádzali v 56. -ke a on vlastne chce a slúbuje im a tvári sa ako Ježiško, že teda už budú v 65. -ke odchádzať. Tak si myslím, že tento návrh hovorí sám za seba, lebo že keď nám tu Robert Fico pred desiatými rokmi niečo slúboval, tak v skutočnosti zvýšil dramaticky vek odchodu do dôchodku práve ženám, matkám s deťmi, preto my predkladáme alternatívny návrh na tejto schôdzi. Myslím, že ešte dnes sa možno bude prerokovávať, aby ženy odchádzali za každé dieťa, ktoré ukončí strednú školu, ktoré vychovávali o rok skôr do dôchodku. To si myslíme, že by bolo fér takéto gestovo, čiže nám urobiť, lebo to, čo Fico slúbuje, je ten holub na streche alebo to je orol na streche, lebo to má byť za 20 rokov, v roku 2038 sa to dotkne prvých ľudí, dovtedy to nikomu nepomôže. A takýchto hlúpostí ešte tu Fico bude predkladať kopu, lebo sa topiaci slámky chytá. A veľmi žiarli na premiéra Pelegriniho a nebolo až smiešne minulý týždeň, keď vo štvrtok si presúval tlačovku z 10.50 na 11.15, lebo v tom istom čase mal aj pán premiér tlačovku na úrade vlády. Takže takýchto trapošín sa ešte asi dožijeme dosť z jeho strany. Ďakujem veľmi pekne.